Dobre, takže máme tu teraz Josefa Piriho, úspešného reprezentanta v Masters v kulturistike, okrem iného aj trénera nášho úspešného kulturistu Tomáša Tabačiara. A teraz sa spýtame vlastne, ako napreduje jeho momentálna príprava, kam sa pripravuje, ako je na tom a tak ďalej. Ahoj. Tomáš momentálne trénuje na plné pecky a pripravuje sa na majstrovstvá Európy, kde sa kvalifikoval ako majster Slovenska. Minulý týždeň vyhral aj absolútku, takže momentálne je na Slovensku úplná jednotka a tomu podriaduje celú prípravu, aby šiel v tomto trende ďalej na všetky súťaže, ktoré má naplánované. Ako som spomínal, je to Európa a potom za nejaké 3 týždne je to Diamond Cup v Žiline. Ešte by som sa ťa chcela spýtať, že vieme, že Tomáš je strašný makač a vždycky si odrel každú svoj nedostatok, podľa mňa vyšperkoval do nejakej prednosti. A momentálne na čom tak najviac pracujete u ňoho? Momentálne je to už len doľaďovanie formy. Podarilo sa nabrať, dá sa povedať, dosť dobré objemy. Slabiny, čo boli chrbát, plecia, sa výrazne zlepšili. Takže už len také detaily. Trošku viacej vyťahnuť vodu z kvadricepsu, vysušiť a môže sa smelo postaviť na pódium. A do budúcna plánujete nejakú pauzu na jeseň, alebo bude zase ďalej ísť v tomto štýle aj na jeseň? No, s Tomášom sme mali taký plán, že tento rok sa pripravíme len na Diamond Cup. Ako vieš, tak minulý rok vyhral Olympiu a o jeden bod mu ušlo absolútne prvenstvo, tým pádom profikarta, tuším Klančír ho porazil o jeden bod, takže tento rok sme si to chceli na Diamond Cupe vynahradiť, s tým, že by som Tomáša pripravil tak, aby tú absolútku tam vyhral. No už trochu nás komplikovalo, alebo skomplikovala tá povinnosť, že Tomáš musel nastúpiť na majstrovstvá Slovenska, lebo to bola podmienka, stále podmienka účasti na Diamond Cupe. Tým, že vyhral, tým sa kvalifikoval na majstrovstvá Európy, čiže ja sa teším, že Tomáš si zasúťaží, ale je to zase ďalšia komplikácia. To budú 3 veľké ťažké súťaže po sebe a na každú sa pripravuje ináč. Takže toto mal byť taký nejaký vrchol a uvidíme podľa toho, ako sa to podarí na tom Diamond Cupe, tak ešte o, tuším, 10 dní alebo nejak tak po Diamond Cupe je ďalšia amatérska olympia v Španielsku a uvidím, toto je zatiaľ také niečo. No, verím, že bude profikarta a potom už jeseň sa podriadi príprave už v profitabore. Tak my budeme držať Tomášovi palce, aby sa mu podarilo vrchol naplánovať na Diamond Cup, aby mu vyšla profikarta a tebe budeme držať palce v Masters v reprezentácii. Ďakujem veľmi pekne. Čaute.